Dámy a páni, vážení prítomní, po tejto scénke sa ťažko hovorí, teda ťažko je zvážnieť. Ja sa budem snažiť si urobiť taký šlagvort, kým sa nedostanem k veci. Totiž galéria pri jasliach Kútik umenia už rad rokov počas slovenských národných slávností predstavuje kovačické insitné umenie. Nejak už vopred rok vieme, kto vystavuje o rok, a vlastne je to jediná asi manifestácia, ktorá pravidelne beží počas slávností, ktorá je už rok predtým teda pripravená. Ešte v lani sme sa rozhodli, že na tohtoročných slávnostiach predstavíme Martina Papa, maliara z Padiny, ktorý začal maľovať, vlastne vystavovať v roku 1996, teda pred 12 rokmi, s mladými padinskými maliarmi. V roku 1997 už mal aj prvú samostatnú výstavu v Padine a presne pred 10 rokmi dnes večer, 7. augusta roku 1998, v Malej sieni Domu kultúry bola vernisáž jeho prvej výstavy počas slovenských národných slávností.